Když jsi mě s vítězem zápasu s Ivanem Buchingerem, jaký jsou tvoje prvotní pocity po tomhle? Veľmi sa teším, veľmi som rád, že som zvíťazil. Také sú pocity, akože furt sa ma pýtajú, že aký je pocit ten, že keď vyhráš, to je akože neopísateľný pocit, to musí niekto zažiť, aby to cíti, že aký je to pocit. Ty se tady po skoro 50 profesionálních zápasech z Dieseláka stal benzíňákem a hnedka si šlapal od prvního kola. Jak je to možný? Áno, lebo ja som pozeral môjho súpera, vedel som, že je veľmi šikovný z postoja, má dobrý tým za sebou, kokos, Gamrot tam je, Mankovský, všetci tam sú, s nimi trénuje, takže som musel nastúpiť do toho zápasu tak, že nemôžem nechať všetko na druhé alebo na tretie kola. Nastúpil som do toho tak, že idem od prvého kola až do konca, kým to neskončí a chvála Bohu sa to aj podarilo. Neuvěřitelný, ty jsi tady vlastně se rozcvičoval poměrně dlouhou dobu. Byl to vlastně plán, že první kolo víceméně toho zápasu si dáš už tady v šatně? Ja furt rozcvičujem takto, lebo ja viem, že keď to predýcham, tak v tom zápase som oveľa akože atraktívnejší a ľahší. Protože já jsem tady viděl, říkám, tyhle, takhle spocený jsem nebyl skoro po žádném tréninku a ty jsi tady před zápasem. Ja furt rozcvičujem tak, že poviem kamošovi, nech zasparujeme normálne, že aby sme zasparovali, aby som cítil, že jaké sú tie údery, jaké sú tie kopy a tak nastúpim do toho zápasu potom. A poměrně dlouhou dobu, ne? Třeba hodinku už před zápasem se začínáš rozcvičovat, oblíkat? Nie, teraz sme to pekne vypočítali. Ja si myslím, že to bolo akože precízne, presne nastavené všetko. Takže třeba 45 minut před zápasem rozcvička? 30, tak nějak, 30-40, tak to vyšlo nějak, no. Další věc, ty máš za sebou svatbu, ano. Takže gratulujeme, že s přítelkyní jste už byli nějakou dobu spolu, že jste... Áno, my sme už manželkou, môžem povedať, že veľmi dávno spolu, 16-17 rokov. Dávala čas. Áno, ale chceli sme už mať svatbu, len prišiel ten covid a nevedeli sme to uskutočniť potom a teraz to vyšlo, chvála Bohu. Počkej, chtěli jste nebo manželka chtěla? Manželka chtěla, no. Ty jsi říkal, že jsi trošku popil, v rámci nějakých možností. Ano. Jak moc bylo těžké se pro tebe držet na té tvojí svatbě, na té hostině? Akože držal som sa na úrovni veľmi dobre podľa mňa. Nehovorím, že som nepil a nehovorím to, že som pil veľa, tak som bol, že bolo aj zábava, bolo aj jedlo, bolo všetko, takže ja si myslím, že všetko som urobil presne, jak bolo treba. Bylo to pro tebe těžký, takhle si říkáš svoje svatba, moje vlastní svatba, která bývá třeba jednou, maximálně dvakrát za život. Bylo pro tebe těžký se držet? Nie, lebo ja som bol na to pripravený, že už ešte som nevedel, že budem mať zápas, ale mal som v hlave, že keby náhodou ja môžem rýchlo naskočiť do toho zápasu, čo som mal naskočil a mal som aj to v hlave, že budem mať tú svatbu, takže na všetko som bol pripravený. Aha. A co libánky, ty už byly nebo teprve budou? To je čo? Libánky, to je takový honeymoon, se tomu říká anglicky, že pak jedeš se svojí ženou třeba na týden, na 2 týdny na dovolenou. Ja, akože ideme, no, teraz ideme na výlet, ale ideme s deťmi, takže to už sme vylietali, Takže máš to nejlepší za sebou, jo, už? Áno, už, ale to, jak sa to volá, že keď ideme domov a je, jak sa to volá, do piči, že keď ideš domov, vieš, a po svadbe. Když jdeš domů, jo, svatební noc. Áno, to sme mali. Aspoň něco si to sme mali na 100%. Takže 100% bilance tam je. Áno. Dneska si viděl asi Petra Monstra knížete, který... Bohužiaľ som nevidel jeho zápas, len som počul, že vyhral, lebo práve som tedy už rozcvičoval, takže som nevidel zápas, ale určite klobúk dole pred ním a že brutál, to je brutál. 4 dny, má 47 let. Dokážeš si představit, že budeš takhle zápasit ty v tom věku? Ne. Ne? Už teraz cítím, že som piči. Ale jak tě přemluvili zápasy vlastně v rezervním zápase Tip Sport Game Changeru? Protože ty jsi říkal, že už nechceš se porovnávat s těmahle klukama a že to pro tebe není zajímavý. Co tě do toho dotlačilo? Akože nemuseli ma prehovárať. Ja som dostal ponuku, že Vojto vypadol, či by som išiel a ja som povedal hneď, že áno.
Taky si říkal, že ve finále nebude Ronny a Keita. Ale teraz vidím, že Keita tam bude. Akože, fakt brutálny výkon. Ja som myslel, že tento Chávez, s ktorým bude mať zápas teraz, že bude oveľa lepší, ale zabil ho. Takže Keita tam bude, podľa mňa, no. No ale ešte ho týka čeká Legiersky. Áno. S ním bude mať teraz zápas. To bude mať tiež ťažké, ale teraz poviem, že ty kokos, že fakt, že Keita, že veľmi šikovný zápasník. Takže myslíš, že porazí Legierskyho v tom zápase? Neviem, 50-50. Teraz som myslel, že prehrá a vyhral. A upřímně, kolik si myslíš, že máš před sebou ještě ty zápasů? Neviem, vidíte, s Ronim som mal až katastrofálny zápas a teraz Rajevským som mal brutálny zápas. takže neviem, jak sa cítim, akože teraz som fakt nastúpil do toho zápasu aj psychicky, takže že musím, že chcem vyhrať. A od Ronyho som sa posral, poviem takto, že nastúpil som do toho zápasu tak, že no. Měl jsi jako podobný pocit jako s Conorem před tím zápasem, jsi říkal, že... Má som zlé pocity, tak poviem. A ty víš, čím to je způsobený po těch zkušenostech, nebo to prostě tak občas je? Občas je, no. Niekedy cítim, že to nebude dobre, no. Bohužiaľ to vyjde a potom to vyjde aj na výkone. Já jsem viděl, že ty jsi teďka v jednom rozhovoru říkal, že ti je celkem jedno, v jaké budeš organizaci. Je to tak? Je ti jedno, kde budeš zápasit, hlavně ať se to sype? Akože poviem pravdu, že predtým nebolo jedno, že kde zápasím, ale teraz všetko už ide o peniaze. Už si dokázal, co jsi chtěl a... Áno, presne tak. Ja už nechcem. Nie, že nechcem, alebo... A už poviem takto, že všetko ide o peniazoch. Teraz nemusíš byť dobrý fighter, ale musíš byť dobrý herec, aby si zarábal dobré peniaze. Bohužiaľ je to takto, ale je to takto. Když to říkáš, tak třeba se jednou v tom boxu potkáme. Děkuji moc, Ivana, gratulace. Ďakujem aj ja. Musíme urobiť na Fight Night Challenge nejakú reklamu potom. Jo no. Kde si, jak boxoval som. Kámo, pekne,